Čaute ľudia, moje meno je Rastio a dnes sme sa rozhodli posunúť level o trochu vyššie znova a došli sme do Innsbrucku, aby sme si odbehli Red Bull 400. Bude sa to bežať odtiaľto z dola na úplný vrch tohto kopca, na Skokanský mostík. Toto video nebude vôbec ostrihané, lebo chcem, aby ste to videli mojimi očami, ako to odbehne 21 už ročný Rastio. Ja už mám 21. Práve odštartovali a po týchto ideme, takže držte nám palce! Rastislav Paulini, Slovakia. Zase musíš... Dobre. Sind wir von sehr guter Erfahrung bei diversen Bergläufen Red Bull 400. Luka Kovacic, einer der Top-Leute, einer der ganz Pilot. Und ich bin gesagt, nicht mehr. Hui. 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 Thank you. Yeah, you need water. Maťo, toto nedám, sadni si se. Toto ne, chuj. Som myslel, že som pre tebou. Čo? Odnesávam z dola.